Čau ľudia, môj meno je David a vítam vás už ďalšieho videa na tomto kanále. Ešte raz. Čau ľudia, môj meno je David a vítam vás už ďalšieho videa. A v tomto videu chcem porozprávať. Áno, je to nové prostredie, lebo som sa presťahoval do domu a mal svoju vlastnú izbu. A o tomto kanále chcem sa porozprávať, lebo video vychádzalo niekedy 4-3 dní, že 4-3 dní nevyšlo video, ale teraz bude každý druhý deň, podľa toho, aký bude mať, koľko času bude mať na to natáčanie, lebo bude škola, bude cesta zo školy a vážne je to veľmi ťažké, ale uvidíme, takže bude viac natáčaní. Bude viac toho, že by sa natáčalo viac videí vychádzať a môžete vám vidieť v Menko Official Debil, je to debil oficiálny, môžete ma vidieť v jeho videu 7 Second Challenge, kde sme natáčali 7 Second Challenge. No a robili sme tam vlastne blbosti a môžete si to video pozrieť na kanále Menko Official Debil. OK, no, ďalej, tu máme dneska video ešte možno 2 alebo 1 video, uvidíme. Takže, nemám tu čo také ukazovať, mám tu poličky, raz, 2, 3, 4, 5 poličky, na tretí je položený. No je to spadne, OK, tablet. Veľa ľudí sa sťažovalo, že aj na minulých videách, čo je zmazané, že zlé video bolo tým, že bolo to kockaté to video, že má to len 420 HDčka, nie je to na HD, nevadí, ale proste musíte ma pochopiť, keď si to video pozrite ďalej, tak to nebudú už kocky, ale bude to normálne video, aj keď to nebude na HD kvalite, ale je to aspoň niečo a nemusíte mňa pozerať, musíte len vedieť počuť to pointu videa. Zajac, prestaň. Zajac! Neskaču. Mal domáceho zajac, áno. Bojím sa ho odvihnúť. Nejako som mi postav. OK, vrátim sa späť video a teraz je jeden, neviem aký, jak som! Neviem, také LPčko. Nasrac. Neviem, či to je môj fanúšik, ale čo to je to? Proste napísal, že trápne na to, že na Ludvíka, OK. Dobre, viem, že ti vadí, že kopírujem Selasiu, ale koľko on natočil časti? Jednu. Počítam tých 3 minúty, 2 čo z Gamesweeku. No ježišmária, ale ja z toho chcem robiť sériu. Ja z toho robím maximálne 10 častí, ktoré budem vždy niečo iné. V prvej časti som bol normálny človek, čo si s ním popísal. V druhej časti sme ho išli zbaliť. V tretej časti nám povedal rozprávku. Presne na tú rozprávku som napísal trápne. Ty mi možno neveríš, ale tú rozprávku mi vážne napísal. Takéto 3 stavce, takéto raz, 2, 3, takéto 3 správy mi napísal. A to povedal, že to nebolo ani trošku z tej rozprávky, čo on písal. Takže keď ty si hovoríš, že je to trápne, ale ty Minecrafťak si hovoríš, že si tento youtuber pár Minecraftových videí chce byť na Google, no ježimária, gratulujem ti. Nepoviem, bude ako keď ten natáča Minecraft, a nielen Minecraft teraz, ale natáča väčšinou Minecraft a ten Minecraft má dobrý. Proste jeho videá z Minecraftu sa mi páčia. A ďalej, čo ty natočíš nejaké videá a tam kopíruješ Goga, že neviem, čo ti to je logo, akože žiadne hejt na Goga, ale proste takto. Debil! Kde si ty, suka? Tu si. OK, a ešte som sa bordel! To stúpam. OK, nezabudnite sa pozrieť na moju stránku. Je to skupina všetko veľkými ilumináti. Dajte si. Ale takúto stránku mám. Vážne takú mám. Lebo asi všetci viete, že to bolo aj ďalšiu video. OK.
Okay. Takže toto už bolo asi na teraz všetko. Môžete sa tešiť na ďalšie video. Budem tu zase na loptu. Behaj. Behaj. OK. Môžete sa tešiť na ďalšie video. A tam vám to všetko poviem. A moju stránku ešte vytvorím. Môže sa volať... Ako tu sa volám, David Činko. Proste tak napíšete do toho, do Facebooku, do vyhľadania a bude David Činko. Proste tak, ako sa tu volám, napíšete, buď si skopírujete moje meno, skopírujete a hľadáte ho tam, alebo sa vám bude písať. No a tam nájdete proste, to bude dávať, kedy vyjde video, aké bude video a takéto niečo. Takže máte sa na to tešiť na ďalšiu video a toto by bolo všetko. Čau. Hej.